A ako rozprávali o tých sochách a krížikoch, ja som nechcel o tom rozprávať, ale poviem vám niečo, čo som prijal pred nedávnym časom. Sme mali jedného brata v zbore a ešte s nami bol v cirkvi, modlil sa a potom zrazu sa stalo, že ochoril a zomrel. A ja som išiel na jeho pohreb a Pán mi dal také slovo pre všetkých, ktorí boli na tom pohrebe. Počúvajte, čo som prijal vtedy. Boh ku mne hovoril jednu vec a ja vám poviem teraz niečo. Ako bolo povedané, že sochy ťa nezachráňa, nespasia. Ja sa ťa opýtam, vieš si zobrať tú sochu so sebou, keď zomrieš? Vieš si zobrať ten krížik? Vieš, niektorí hádžu do truhly veci. Hádžu tam peniaze, hádžu tam krížiky, zlato, prstenie. Ale ja sa ťa pýtam, vieš si to zobrať? Vieš, mnohí si zoberú krížik, dajú si na krk. Mnohí zoberú kríž Ježiša a zavesia ho doma na stenu. Ale už málo ľudí chce zobrať ten kríž a dať si ho do srdca. Lebo len kríž v tvojom srdci vie prejsť na druhú stranu. Kríž na tvojom krku nevie prejsť na druhú stranu. Kríž nad tvojou postelou, v tvojej kuchyni nevie prísť na druhú stranu. Jedine kríž v tvojom srdci vie prejsť. Amen. Teda ty potrebuješ, aby ten kríž, ten Ježiš žil v tvojom srdci. Len vtedy to má zmysel. Vtedy to má tú silu. A ja ti poviem svedectvo, že ja som tiež takto akože niekedy nebol veriaci. Tiež som pozeral na to tak zvláštne. Ja som bol zase závislý na drogách, 12 rokov. A ja som takto stretával ľudí, ktorí mi hovorili o Ježišovi a hovorili, Ježiš vie zmeniť tvoj život, on ťa vie oslobodiť. A hovorili mi veršiky z Biblie. A ja som povedal, ja nepotrebujem tvoje veršiky, ja potrebujem zažiť Božiu moc. Pokiaľ nezažijem Božiu moc a nepríde nejaká ruka, ktorá ma nevytrhne z tých drog, ako ja mám nasledovať Boha, keď budem na drogách? A hovoril som im, ja neviem, na mňa to asi neplatí. Ja som asi výnimka. Ja hovorím, Boh ku mne nechce hovoriť. Boh ma nemá rád. Ale ako som išiel a hľadal som Boha. Raz som prišiel domov a už som bol úplne nešťastný, tak som zhasol svetlo, kľakol som si, lebo som sa zadlžil jedného dílera. A už som mal dlhy a mal som problémy a všetko sa tak na mňa nahromadilo. Tak som prišiel domov, kľakol som si, zhasol som svetlo a povedal som, Ježiš, pomôž mi. Nevedel som, čo mám spraviť. Viete, možno v kostole sa môžeš naučiť nejakú modlitbu, ale keď príde na rezanie, na lámanie chleba, v tej chvíli, keď je ti ťažko, nevieš sa modliť modlitbu ako robot. Nevieš sa modliť to, čo sa naučíš. A vieš, ani Boh neočakáva takú modlitbu, ale Boh očakáva, že prídeš k nemu a z celého srdca povieš, Ježiš, tu som. Urob niečo so mnou. A ja som takisto spravil. Kľakol som si, ani neviem, čo som rozprával. Proste som tam bol a plakal som. Lebo som sa už nevedel pozerať na seba. 12 rokov, moji rodičia sa za mňa hanbili. Moja manželka, vtedy ešte priateľka, som ju klamal. Každého som klamal, podvádzal som, proste žil som život, som mal 5, 6, 8 masky. Mnohí to poznáte, tam si taký, tam si taký, tam si frajer, tam... A potom prídeš domov a si sám. A ja som prišiel domov a bol som sám s Bohom. Vieš, keď sa postavíš raz pred Boha, budeš tam sám. Nebude tam ani on, nemôžeš sa vyhovoriť na nikoho, Boh sa bude teba pýtať, prečo si žil život, ako si žil. A ja som tam bol takto sám a zrazu, ako som zavolal na meno Ježiš, v mojej izbe, kde som bol, sa zmenila atmosféra. Ja to neviem opísať, nevidel som svetlo, nevidel som Ježiša, nevidel som nič, ale zrazu sa zmenila atmosféra. A ja som myslel, že som sa zbláznil, tak som šiel spať. A po 12 rokoch, ako som vstal, zrazu po 12 rokoch, mnohí viete, čo to je, keď fajčíš cigarety, alebo si závislý na niečom. Nevieš si pomôcť. Tie hlasy ťa stále volajú. Nevieš byť slobodný. Viete o tom, čo rozprávam? Viete, ja viem, že viete. A ja v tej chvíli, ráno, jak som vstal, tie hlasy, tá závislosť bola preč. A v tej chvíli Boh začal ku mne hovoriť. Mnohí by chceli, aby Boh hovoril k ich ušiam, ale On chce hovoriť tvojmu srdcu, k tvojmu duchu. Ty musíš vedieť, že Boh je duch a Boh hovorí inak, ako my očakávame. Ale vie to spraviť. A
A v tej chvíli, ak som ráno stál, Boh začal hovoriť ku mne. A povedal, že mi dal slobodu. A keď chcem tú slobodu mať ďalej, musím zostať v jeho rodine. Tu je zbor, tu je pastor. Ak sa ťa dotýka slovo, ktoré dnes je hovorené, zavolaj na meno Ježiš. Ja som hovoril prednedávno, že sa ma pýtajú mnoho ľudí, pastor, prečo Boh tresta ľudia, dáva ich do pekla? Prečo nejdú všetci do neba? Ja som povedal, nie, Boh netresta. Boh ti dal na výber dnes sa rozhodnúť. A keď ty sa rozhodneš, že nechceš Boha, trestá ťa? Veď on dal svojho syna, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Halleluja. Mnohí povedia, chcem cítiť Božiu lásku. Božia láska už prišla a vysela na kríži. Zomrel a vstal a preto odpovedá, lebo je živý Boh. Amen. Keby nebol živý, tak by nevedel odpovedať. Mnohí sa modlia k mŕtvým, ale neodpovedajú. Ale tí, ktorí sa modlia k tomu, kto žije, a to je Ježiš Kristus, tak ten odpovedá. Tak ako mne odpovedal, tak ako ja som si myslel, že ma nemá rád. Myslel som si, že som výnimka. To všetko bolo klamstvo diabla. Chcem ti povedať, že Boh ťa má rád. Boh ťa miluje a zomrel za teba na kríži. Mnohokrát som povedal, mňa nikto nemá rád. A ja ti poviem, že Boh ťa má rád. Boh ťa miluje, lebo dal svoj život za teba. Ja by som za teba nedal svoju dceru, ale on dal svojho syna za teba a za mňa. Takže ďakujem, že som mohol tu byť. Ďakujem, že som vám mohol povedať trošku svedectvo. A ak máš v sebe takéto volanie Božie a sa spýtaš, čo to je to volanie Božie? To je taký ten pocit vnútri. Bije ti srdce, taký si nervózny, na bruchu niečo cítiš. To znamená, že Boh ťa volá. Že cítiš, že niečo není v poriadku, že niečo sa má zmeniť. Ja som tak tiež bol. Také niečo vo mne bolo. To je to, že Boh klope na tvoje srdce. Boh už klope na tvoje srdce. Nezahoď tú šancu. Ak cítiš to, že Boh ťa volá, odpovedaj na jeho hlas. Odpovedaj na jeho hlas. A neboj sa, on sa ti ozve. On bude jednať v tvojom živote. Tak ako mňa oslobodil od drog, od cigaret, od alkoholu, od kliatieb, od všetkého zlého, od chudoby, tak aj teba vytrhne z toho. Lebo jak povedala moja žena, on není vyberačom osôb. On si nevybral, že iba kňazov, ktorí budú počuť. Každý počuje jeho hlas. Každý, kto zavolá. Napísané v Božom slove, že prídu dní, keď každý, kto bude vzývať meno Božie, bude spasený. Amen. Amen. Takže ďakujem, že som tu mohol byť a ja odovzdám slovo.